Čo je to? Kreditná karta. Aký je na nej limit? Nechcem sa v klenotníctve hambiť. Kde sa mi rozum podeli? Jasné, že je bezlimitná. V novinách holdingu dominuje tvoj milostný život. Zajtra večer máme oslavu našich zásnub. Pán Serkan už vybral prsteň. Chcete si ho vyskúšať? Povedz, naozaj si myslíš, že ma tu budeš postrkovať a budem všade za tebou chodiť ako taký pes? Áno. Láska na prenájom. Dnes o 20:30 na doma a 8 častí v predstihu už teraz na Vojo.